Čaute ľudia, dneska si zahráme Duo Showdown s Bibi a Coltom a Colta bude hrať môj brat a Bibi budem ja. Tak poďme na to. Čakáme 2 hodinky na hráčov. No poďme na to. Poďme na to. Dáme taký emote. To mi nevychádza, však aj ja som mal odletieť. Poďme na to. Ideme najprv na boxy. Ja si zoberiem tieto 2. Musíme im utiecť. Starú moc nemám rád. Iba keď s ňou hrám ja. To je jasné. Starou by som si moc nezačínal na začiatku. Ideme na Broka. Boom. Dobre. Teraz na hentých pôjdeme. Zabil ma El Primo. Môj brat to musí vydržať tých 9 sekúnd. A poďme. Zase som skapal, tak zase musím môj bratov vydržať. A to vidíme. Máme 4. miesto. Aspoň, že nie je 5. Tak ideme zase. Ideme na boxy. Boom. Môjmu bratovi padol nový skin na El Prima. Musíme zabiť Uja Maxa a Tetu Šelinu. A zabil ma Mr. P. Môžete vidieť aj ten skin. On už ide útočiť. A ja dáme taký emote. A spray. Dobre, El Primo zabil Šelinu.
Zabil ma Surge. Teraz je to na môj bratovi. Ale keď ide po ňom Surge, tak to je asi nemožné. Tak máme 3. miesto. Dneska sa nám nedarí. Musíme zase čakať. Na 6 hráčov. A už ideme hrať. Tento update, to máme tie megaboxy, tie sú najlepšie. Edgar. Dobre, dal som mu damage. Daky. Dáme emote, spray a ideme do boja. Zabijeme týchto 2 placov. Dobre som ich rozbúchal. Musíme dať pozor na Jessie. Pôjdeme dolom. Kukuk. Môj brat krásne zabil Jessie. Musíme zabiť Mortisa, ale ten nám uteká, lebo sa pocikal. Teraz je po nás. Si musíme dávať pozor, ak chceme ešte boom. Na, jak nič som mu dal. A ideme. My versus Bo a Fight. Tak už len ja versus Bo a Fight. Tak sme zomreli a tak toto video ukončujem z 2. miesta, tak čaute.